Добрий день, восьмаці. Вітайте по другий крат в Падінській школі. Днешна вюцшуваця єднотка менується знечистення а ерозія пводи, ако ай ширення пущі. Так зачнемо з преднашанням. На минулій годині několikrát jsme spomenuli pojem atmosféra. Atmosféra je pojem, ktorý sa viaže za vzdušný obal našej planéte. O minulej aj o tejto lekcii, čo sa týka zložiek, oveľa viacej ste robili z predmetu, ktorý sa menuje zemepis. Dnes zahrnieme iba niektoré z tých vašich vedomostí, ktoré ste pravdepodobne nadobudli ešte v nižších ročníkoch. No tak, pôda. Čo je pôda? Pôda je vlastne to, po čom my všetci kráčame. Áno? Podobne ako čo sme vzdušný obal nazvali atmosféra, tak pôdu na nejakom odbornejšom termíne povieme litosféra. Vlastnosti pôdy, ktoré nás ako biológov predovšetkým zaujímajú, je úrodnosť. To je, koľko určitá si pôda v sebe obsahuje a má schopnosť odpúšťať vodu, minerály a kyslík. Voda, o nej nemyslím rozprávať, koľko je potrebná nášmu organizmu. Pre minerály viete aj sami, v procese fotosyntézy rastlina z pôde bere koreňovou sústavou vodu a minerály. Tak sa troška spamätáme na 5. ročník. Ale taktiež v 5. ročníku ste na nejaký spôsob dokázali aj, že rastlina potrebuje kyslík, lebo ak držíte izbové kvety mamine ponorené do vody, tak tie izbové kvety drova alebo pozdejšie ich zničíte. A čo sa im vlastne stane? Vlastne sa zatopia. Práve tak, ako som vám povedal. Koreňová sústava potrebuje kyslík, preto sú dôležité organizmy, ktoré v pôde žijú, ako čo sú dažďovky, ktoré kypria pôdu a umožňujú ľahšie prenikanie aj vody, aj kyslík. Väčšina pôde, ktorá je úrodná, nastala rozkladaním organických látok. Spamätáme sa potravového reťazca. Na počiatku potravového reťazca je rastlina. Na konci potravového reťazca mal by byť posledný člen, a to sú rozkladáče alebo dekompozítore, ktorí z organickej látky, rozkladaním tej organickej látky, dávajú neorganickú látku medzi ostatným minerály. Tieto neorganické látky vracajú sa naspäť do vody a umožňujú rastline, aby pomocou vode, čerpaním koreňov minerálov vody, vytvárala v procese fotosyntézy potravu. V potravovom reťazci organické látky sa rozkladajú na minerály. Alebo ak chcete, minerály sa v procese fotosyntézy pretvárajú na organické látky. Spomenul som už dažďovku zemnú, ako ešte niektoré druhy organizmov, ktoré žijú v zemi a ktoré sú vám menej známe, tak sa ich nebudeme dotýkať, ale to, čo musíte vedieť, je, že v pôde máte ohromne veľa baktériov. Keď povieme baktéria za väčšinu populácií ľudí, to znamená choroba. Ale baktériov je to oveľa viacej dobrých, užitočných, ako tých škodlivých. Tie užitočné baktérie rozkladaním organických látok vytvárajú vlastne pôdu. Každá pôda má svoje fyzikálne, chemické a biologické vlastnosti. Fyzikálna vlastnosť by bola napríklad, či rozprávame o hline alebo o kameni. Chemická vlastnosť by bola napríklad, koľko minerálov určitá si pôda obsahuje. No tak všetci vieme, že černozem obsahuje viacej minerálov ako povedzme piesok. Ale ešte jedna veľmi dôležitá vec. V piesku sa nezadržiava voda a preto na piesku nebude nič driasť. Alebo iba malý počet rastlín dokáže vydržať suchotu. A biologické vlastnosti sú vlastne možnosti, aby tá pôda na nej bol aj sa udržal život.
Pre človeka voda znamená potravu, voda znamená zdroje. Potrava, lebo na tej pôde rastie aj kapusta, aj šalada, aj mrkva, ktorú zje zajac za zajacami. A čo sa týka zdrojov, z pôde dostávame veľmi mnoho látok, ktoré používame. Predstavte si iba piesok, ktorý používame v stavebníctve. Napríklad. Ako znečisťujeme pôdu? Dnešný človek pôdu znečisťuje na veľmi mnoho spôsobov. Niektoré z nich, no tak, toto nie je chyba. Prečo? Keď do Google searcha dáte oranie, tak vám vyhodí aj tú reprezentáciu Holandska. Oni sa tak volajú, to im je ako nádymak. Ako našim fotbalistom, fanúškovia to vedia, že ich menujeme Orli. Áno? Prečo som nechal chybu? Vlastne nie chybu. Preto, lebo sa chcem vrátiť na Holandsko ako štát, ktorého polovica celého Holandska je vlastne na 1 meter výšky. To je pravdepodobne toľko. Na takej nadmorskej výšky sa nachádza polovica ich štátu. Nie je to kopce, nie je to hory, nie je to vrchy. Znamená, polovica štátu je na takej výšky od mora. Predstavte si teraz globálne oteplenie, aj predstavte si dvíhanie úrovne mora za niekoľko rokov do budúca za 2 metre. Aj polovica Holandska nejestuje. Rokami, desiatkami rokov, storočiami obyvateľia Holandska kradli vodu od mora. Vystavali brány, vystavali rozličné kanály, ktorými odvádzajú vodu a na taký spôsob po niektorých internetových stránkach tretina celkového povrchu Holandska je vlastne ukradnutá od mora. Znečisťovanie pôdy oraním. Toto je prirodzená pokrývka, povedzme u nás vo Vojvodine, tráva, step. A toto je znečisťovanie pôdy poľnohospodárskymi strojami. Orete prírodu. Znečisťujete. Užitočné pre človeka, ale spôsob znečisťovania. Nasledovne, o chemických látoch, ktoré sa menujú pesticídy, ja myslím, že všetci vy viete. Pesticídy sú všetky chemické látky a delíme ich potom na herbicídy, rodenticídy, fungicídy, insekticídy a tak ďalej. Niektoré sú veľmi nebezpečné pre človeka. Niektoré sú pre človeka nie toľko nebezpečné, koľko sú nebezpečné pre škodcov, proti ktorých sa my vlastne aj boríme prskaním. Chcem vám nepovedať jednu vec. Čím viacej pesticídov používate, tým viacej v týchto rastlinách sa tie pesticídy zadržia. Na každej škatulke, na každej fľaštičke, v ktorej sa nachádzajú pesticídy, máte napísané niečo, čo píše karenca je toľko aj toľko dní. Tá karenca je vlastne, koľko sa pesticídy zadržia v tej vašej potrave. Ak je karenca 6 mesací, vy túto, pravdepodobne, papriku nesmiete jesť 6 mesací. No a čo sa stane s paprikou za 6 mesací? Tak si predstavte. Znamená, veľmi dôležitá vec je, aby ste pri pesticídach dávali pozor na karencu. Vlastne trvanlivosť jedu v samých rastlinách. Ale pozor, ak s touto paprikou nachováte ošípanú, a ošípanú potom zjete. Všetko jedno. Pesticíd prejde z rastline do živočícha, zo živočícha do človeka. Takže sa nedajte oklamať s tým, že vy nejete papriku. Vy jedávate rezeň. Nasledovný spôsob znečisťovania sú depónie. Depónie sú miesta, na ktoré človek odkladá smeči. Tie depónie môžu vyzerať všelijako. Toto je jedna z tých depónií, ktorá nie je baš neviem, ako pekná na oko. V niektorých vyvinutých štátoch na svete máte organizované depónie, ale toto je depónia, povedzme, jedného mesta, povedzme, 30 000 ľudí. A vy si teraz predstavte Tokio, ktorý má približne 30 miliónov ľudí. Ako by mala vyzerať depónia Tokia, keď má 30 miliónov ľudí?
Давайте позор на то, сколько отпаду каждый день исправите. На экологических виселаниях, а и на интернетовых странках, которые собавят экологию, мате прератане, сколько один обычный человек бегом дня, бегом рока, бегом месяца продукует отпаду. Усилуйте са, аби конечный отпад, который са сем доважа, аби его было чим меней, усилуйте са чим вяце рециклировать. Али рециклажа некоторые из будущих тем. Наследовный способ нечистевания су поверховые копе. Тото не е негде во свете. Тото е бор, виходное Српско. Ту са копе руда, с которой са поздеше с працованием достане медь. Медь, то са вам тие кабле, которые веду струю. Они су уробене з медь. Также маме вельку потребу за медьов, а позрите, ако визера природа около тих великих индустрицких комплексов. Наследовне, тото би було каменьолом. З виходного Српска и Бору идеме до Аранджеловца. В околі Аранджеловца таке то забери мате, так поведать, где кольвек са обратите. Кед идете цесту до Аранджеловца, так и есть то много. Чо са власне ту бані? Бані са мрамор. Мрамор, который са позднейше поужива в ставебництве. Ако чо видите, природа са ничи. Что теперь язеро? Ано, выставанием умелых язер, тото е умелое язеро Перучац на Дрине, тото долуе река Дрина. Перучац е язеро, которое нам дава струю, власне электрический пруд. Але Перучац е язеро, которое вшак знечистило воду, лебо ю заплавило. А там вяце и тей воды, яка была нинто. Есть то нечо ине, але нинто тей воды. Наследовне су людске бидлиска, которые не су урбанистицке, то есть, тото е забер з места, которое се менује Мексико Сити, главное место Мексика. Тото су фавали, то су будови, которые си люди справили сами без акого колвек доволення мексицкой влади, инак так повеме. Люди мусия негде бивати, но так си забирају вшетко вјацеј поврху. Ке би тото було организоване, так би са ту наробили будови, а поведзме, тато част би се спратала до трох будовов, вјац по сходових, але би се спратала. А так то забира огромне пријестори поврху наше планети. Образок, ја предпокладам, же вшетко видите с него. Воду ничиме ај рубањим лесов. Пречо воду ничиме рубањим лесов? Будете видјеть троштичка позиција на тејто преднашке. Тенто забир сме мали на минуљај године, кисло је дажде. Запаметајте си једну вет. Вшетко чо раз вилучите до вздуху, дрова лебо позиција вам спадне наспег на зем. Аг вилучите до вздуху плини, дусика, сири, угљика, олова, а и остатних едоватих латок, дрјевалево поздјеше са вам то вшетко врати наспек. Тото не су комунални отпадове води. Тото је чиста вода, ктора заплавује полија попола. Ту в узади маће з минуља и преднашки термоелектрана Никола Тесла. А тото је пополиско. Власне, отјао то потјао, са отклада попол с термоелектрарни. Представьте си, колько углия ту муси бить спалене, колько дима са випусти с минулей године, аби са только попола назбирало. Попол са залива прето, аби го ветер не разнашил дяле. Река. Ну, так ако река тераз знечистює воду. Река знечистює воду так же, як є знечистена река, буде знечистена і околіта вода. У 2000 року тенто забер з ріки Тиса, а ріку Тису вшеці в'єте, є то, поведзме, една з вечих ріков у Войводіні. Ріка Тиса у 2000 року була постігнута єдом, який са хаваріяв в єдній товарні в Румунську, хемикалија се достала до реки Тисе, а река Тиса 2000 року була мртва река.
Bolo na čím veľmi veľa času aj úsilia okolitých štátov, ako aj nášho, aby sa rieka Tisa znovu stala biologicky čistou, aj aby v rieke Tisi znovu bolo živých bytostí. Neviete si to predstaviť. Bolo to dávno. Vtedy ešte stále nájdete údaje, že rieka Tisa pretekala cez štát, ktorý sa menoval Jugoslávia. No tak si predstavte, koľko to bolo dávno. Ale rieka Tisa je ešte stále istá. Drova alebo pozdejšie, všetko to, čo spravíme zle, aj všetko to, s čím si pôdu znečistíme, cez potravový reťazec vráti sa do konečného spotrebiteľa a najčastejšie je ten konečný spotrebiteľ človek. Znamená, ak znečistíte vodu alebo pôdu, znečistia sa aj rastliny, v tomto prípade riasy, znečistia sa živočíchy, ktoré jedia riasy, zooplankton, znečistia sa ryby, ktoré sa stravujú zooplanktónom a vy, ak zjete tú znečistenú rybu, tak si jedy vnesiete aj do vlastného organizma. Vrátime sa na rieku Tisu, aj 2000. rok. Zákonom zakázané bolo používať akúkoľvek rybu, ktorá bola chytená, ak aj prežila, z rieky Tisa. Zákonom zakázané. Kým biológovia nepoviedali, že sa ten problém riešil, našťastie do konca toho roku problém bol vyriešený. Ryby sa navzťahovali znovu do rieky Tise a dnes máte rieku Tisu, ktorej sa môžete aj kúpať a môžete aj robiť ako aj na obrázku. Nasledovná téma je erózia pôdy. Definícia je úplne jasná. Erózia pôdy je fyzické odnášanie povrchových vrstiev pôdy. Fyzické odnášanie povrchových vrstiev môže byť pomocou vody. Toto je, keď voda tečie tak pomaly. Bez ohľadu, že tečie pomaly. Ak tečie veľmi veľa rokov, tak táto rieka, akákoľvek vám malá vyzerala, spraví takéto ohromné priesmyky, aj tiesňavy. A koľko voda dokáže toho urobiť, pozrite na zábere veľkého kaňonu rieky Colorado v Spojených štátoch amerických. Predpokladá sa, že je toto, ako Amerikanci chcú povedať, najväčší kaňon na svete. Aj keď je to viac kandidáty za to. Ale to by ste mohli porozprávať sa s učiteľmi zemepisu. Aj toto je jeden záber, čo dokážu urobiť voda. Zvlášť na jar aj v jeseň stávajú sa takéto náhle prítoky vody, ďakujúc čomu, porozprávame sa troška viac, troštička nepozdejšie. Toto je erózia mora. Toto sa Cliffs of Dover, ako čo vidíte, pozrite domy a pozrite, ako vyzerajú tie miesta, na ktorých morská voda odnáša pôdu. Znamená, aj morská voda znečisťuje, áno, eróziou. Vraciame sa na riavy. Čo sú vlastne riavy? Periodicky, najčastejšie v jeseň aj na jar, keď je to najviac dažďov, poviažte si to s tými dažďami, ktoré padajú, prichádza do problémov, že na vyšších vrchovatých oblastiach určitých si štátov, tak povedať dnes už všetkých štátov na svete, človek zničil koreň, človek posekal stromy. Pamätáte sa obrázku posekaného lesa? Vyrúbaného lesa. Keď vyrúbate stromy, tak v zemi zničíte aj koreň. Samým tým, tú pôdu, ktorú korene držia pospolu, môže odniesť akákoľvek voda. A pôda, zemepisiari to predpokladám oveľa lepšie, aj ľakšie vám vysvetlia, ale pôda je ako špongia, ktorú utierate tie zelené tabule, niekdajšie alebo čierne. Plní sa s vodou, kým sa plní. Špongia poberá vodu. Ale keď v jednom momente nalejete do špongie viacej vody, ako čo to tá špongia môže do seba príjmiť, tak sa tá špongia začne na svahu, ktorý je ostrý, klzať do nižších oblastí. A je to vlastne riava. Teraz vám pokážem niekoľko záberov a vy si to môžete ešte lepšie pozrieť na YouTube-ových stránkach. Vneste do searcha landslide.
piše sa Landslide, a potom vam vyhodí niekoľko tých najväčších svetových, najzaujímavejších riavov, ktoré sa zjavujú. No tak pozrieme iba niekoľko. Toto je jedna z nich. Keď začne, tak túto silu prírode málo kto dokáže zastaviť. Pozrite si. Znamená, celý bok jedného kopca sa jednoducho sklzne do nižších oblastí. Pozrieme ešte jeden. Pozrite si tento dom. Aj ešte jeden záber, taký ohromný. Pred niekoľkými rokmi v Číne takéto zábery máte aj v Južnej Amerike. Pozrite si, ako ľudia sa pokúšajú dostať tým, čo ostali zahrabaní pod zemou. Najčastejšie takéto problémy, takéto riavy sa stávajú ďakujúc industrii v Číne, ale oveľa viacej v chudobnej Južnej Amerike. A pozrite teraz aj voda, ktorá sa steká z vrchovatých oblastí. A ešte raz. A ešte niektoré. Znamená, toto tu, niekedy bolo tu. A teraz tam viacej nie je. A to viacej nikto nedokáže zastaviť. Prečo sa to stáva? Stáva sa, ešte raz opakujem, najviac z toho dôvodu, že človek rúba lesy vo vrchovatých oblastiach. Pozrite si, všimnite si teraz aj tento slah. Všetko sú to amatérické zábery, takže ak chcete nájsť nejaký lepšej kvalite, tak si Šakovák pozrite na YouTube. Nasledovný druh erózie by bol erózia vetra. Tieto zábery sú vlastne zábery, ktoré dokáže utvoriť svojím pohybom vietor. Vietor, ktorý nosí piesok, urobí takéto útvary, alebo takéto niečo, a potom ľudia tu vidia všelijakých čarodejníkov aj. Tento záber pravdepodobne viete, toto je Ďavoľa Vároš, ktorá sa nachádza v Srbsku. Znamená, nemusíme odísť ďaleko. Napríklad aj Kuršumliak, pri ktorej sa nachádza dosť ďaleko, ale sa nachádza v Srbsku, tak si môžete odísť pozrieť. Šírenie sa púšti. Prečo sa šíria púšte? Pretože je to všetko viacej ľudí na tejto planéte. Aj potrebné na je čoraz viacej obrábacej pôdy. Predstavte si to takto. Znamená, ak na školskom dvore rastie tráva, tak tá tráva rastie január, február, marec, apríl, september, október, december. 12 mesiaci rastie tráva na školskom dvore. 12 mesiaci korene trávy držia pôdu na školskom dvore pospolu. Predstavte si, že zorieme školský dvor a posadíme kukuricu. Kukuric začína korene púšťať niekde koncom apríla, znamená maj, jún, júl, august, september je už zber kukurice. Koľko mesiaci korene držia pôdu? 5. Ak je tráva, tak je 12. Ak sú kultúrne rastliny, tak je 5, 4, v závislosti od toho, ktorú kultúru pestujete. Samým tým, poľnohospodárstvo je veľký znečisťovateľ, ale aj dovoľuje, aby sa nám preľudnením, nám načím čoraz viacej potrave, poľnohospodárstvom zabezpečujeme tú potravu, ale ničíme si pôdu.
Musíme nájsť, rozprával som už o tom na minulej hodine, musíme si nájsť rovnováhu. Nasledovné rúbanie lesov, ja myslím, že o tomto nemusím nič rozprávať, ak môžete spraviť jeden pokus v domácnosti. Ak mi neveríte, že tie korene sú toľko dôležité, vezmite jeden mamin izbový kvet. Vytiahnite ho z nádobe, v ktorej je zasadený. Keď vytiahnete kvet z nádobe, nádoba zostane prázdna a na kvete zostane všetká zem, ktorá predtým bola v nádobe. Len to nevravte, máme, že som vám ja to pokázal a všetko bude v poriadku. Aj nezabudnite vysávač aj poriadiť za sebou. Nasledovné sú lesné požiare. V lesných požiarach sa ničia ohromné priestranstva. Rozprávali sme na minulej hodine. Prečo? Za to, že nám načím poľnohospodárska plocha. Kultivácia pôdy. Kultivácia znamená, že pôdu nevyužívame viacej pre prírodné činnosti, ale pôdu využívame pre ľudské potreby. Aj na konci intenzívne pasenie. Intenzívne pasenie jestvujú živočíchy, ktoré sú naše, užitočné, ako čo sú napríklad ovce, ako čo sú napríklad kravy. Ak pustíte kravu pásť, tak krava spasie trávu, odíde ďalej a za niekoľko dní na tom mieste narastie nová tráva. Ale ak pustíte napásať ovce, tak ovce zjedia všetku zelenú trávu, prídu po koreň, niekedy zjedia aj koreň, aj na konci svojimi kopytami, ovce sú párnokopytníky, je tak, rozriju pôdu tak, že dosekajú korene a zase nebudete mať úrodnú pôdu. Znamená, všakovak, čokoľvek z tohto púšte sa šíria. Aj na konci vám pokážem jeden záber, toto je záber z našej oblasti. My tu v Padine sa nachádzame na okraji jednej veľkej európskej púšti. Našťastie nie je opravdivá púšť. Menuje sa Deliblatská piesočina, nie púšť, piesočina. Ako čo vidíte, v Deliblatskej piesočine rastie tráva, nie je to opravdivý piesok. Ale ak odídete tam, a nie je ďaleko, tak budete vidieť, že povedzme letná cesta, čo v ostatných oblastiach v Vojvodine, keď idete letnou cestou, tam, kde nie je to asfaltu, aj tam, kde nie je to kameňov, tak je to prach. A v Deliblatskej piesočine, ak sa prechádzate letnou cestou, tak sa prechádzate po čistom piesku a môžete sa cítiť ako v Sahare. No, Deliblatská piesočina iba preto, že pred takých 200 rokov nazadok, keď naši predkovia začali pomaly prichádzať do týchto oblastí, jedna vtedy austro-úhorská, rakúsko-úhorská, prepáčujem sa dejepisárom, rakúsko-úhorská kráľovná Mária Terézia už vtedy dala rozkaz, že Deliblatskú piesočinu načím zalesňovať. Znamená, pred 200 rokov je zalesňovanie Deliblatskej piesočine nariadené. Z ktorého dôvodu? Pa, aby sa púšť nešírila ďalej. Aj za 200 rokov nazadok do Deliblatskej piesočiny je posadené na milióny rastlín, predovšetkým agátov. A korene tých agátov až dodnes držia piesok. Isto ako akúkoľvek pôdu pospolu a nedovolia šíreniu púšti. Aj nakoniec, ako riešime problém znečistenia pôdy? Pa na takýto jednoduchý spôsob a predpokladám, že všetci vy viete, čo je to. Veľmi jednoducho. Za domácu úlohu prečítajte si lekciu, o ktorej sme dnes rozprávali. Pozrite sa na fotografie na internete. Pohľadajte si ešte niektoré. Nezabudnite, že dnes máte veľmi veľkú výhodu a to je používať aj internet, aj encyklopédie, aj vaše učebnice. Vzdelávajte sa a dovidenia.